súvislosti so zahraničnou pracovnou cestou predsedu vlády do Davosu a potom máme priestor maximálne na tri vaše otázky, lebo sa ponáhľame do Nitry na takisto jednu pracovnú cestu. Tak nech sa páči, pán premiér. Ďakujem pekne. Vážené dámy, vážení páni, ako viete, zúčastnil som sa vlastne Svetového ekonomického fóra. Išiel som tam z dvoch dôvodov a som rád teda, že Slovensko dostalo pozvanie aj na toto fórum, tohto ročné. Samozrejme, všetci žijeme teraz tému Ukrajiny a som rád, že som mohol prezentovať pohľad stredoeurópskej krajiny, ktorá leží na východnom krídle a odovzdať vlastne skúsenosť, ktorú máme my práve z tohto konfliktu, z tejto agresívnej vojny na Ukrajine. To najdôležitejšie, pretože tá diskusia, alebo takto začnem, tá diskusia vlastne, ktorá tam prebiehala, tá najväčšia, najdôležitejšia, bola práve o tom, ako dokáže byť Európska únia jednotná a čo môžeme očakávať do budúcna. Myslím si, že Európska únia dokázala za posledné 2 roky veľmi jasne, že dokáže konať rýchlo, dokáže konať rozhodne a dokáže konať efektívne. Takým veľkým príkladom toho bolo práve pandémia, kde jednak krajiny Európskej únie si jednoznačne vedeli preukázať solidaritu, čo je veľmi dôležitý krok, ale zároveň 27 vlád a 27 parlamentov dokázalo rozhodovať v mesiacoch a týždňoch. Je to nový fenomén, ktorý sme v Európskej únii dlho nevideli, pretože rozhodnutia trvali naozaj roky. Ale pandémia nám ukázala, že Európska únia má na to, napriek tomu, že sa skladá, teda hovorím, z 27 vlád a 27 parlamentov, že vie konať veľmi rýchle a dobre a správne. Vojna na Ukrajine ukázala ešte nový rozmer a ešte väčšiu rýchlosť Európskej únie. Dokázali sme rozhodovať nie v mesiacoch a týždňoch, ale dokázali sme rozhodovať v dňoch a hodinách. A ukázali sme, že vieme byť solidárni nielen k sebe navzájom, ale vieme byť solidárni aj voči krajinám mimo nášho územia. V tomto prípade Ukrajiny. Myslím si, že reakcia Európskej únie, tá rýchla reakcia zohrala veľkú rolu v tom, ako sa aj momentálne súčasná situácia vyvíja. Zdôraznil som na tomto fóre ešte jeden veľmi dôležitý fakt, a to je to, že sme ako Európska únia alebo členské štáty dlho tolerovali a robili kompromisy s vlastnými hodnotami. Že sme boli ochotní vlastné hodnoty dať bokom a vlastne zapredať ich na úkor lacnej ropy a plynu. To je to, na čo dnes doplácame. Je to aj príklad Slovenskej republiky, pretože ako viete, už v roku 2006 vtedajšia vláda sľubovala odpojenie od týchto zdrojov, respektíve vybudovanie dostatočných alternatív na ruskú ropu a ruský plyn. Dnes sme v roku 2022 a ešte stále tieto alternatívy nemáme plne funkčné. Takže to je jasný dôkaz toho, že sme tu zanedbali dlhé roky vlastne tú hrozbu, ktorú sme videli. Príliš dlho sme tolerovali a robili kompromisy aj so správaním Vladimíra Putina a dnes žiaľ na to doplácajú občania, nevinní občania na Ukrajine a doplácajú na to vlastným životom. Tak toto bola vlastne časť, ktorá bola venovaná Ukrajine a tu chcem ešte zdôrazniť jednu vec, ktorú som tlmočil a ktorá myslím si, že aj nám na Slovensku musí byť jasná. Nebuďme naivní. Ak by Ukrajina padla v prospech Ruskej federácie, pre Slovensko by to bola veľká újma. Slovensko potrebuje mať svojich susedov prosperujúcich a stabilných. A to bude iba vtedy, keď Ukrajina bude demokratická a bude slobodná. Toto sú dve kľúčové hodnoty, za ktoré Ukrajina dnes bojuje. Bojuje za ne veľmi tvrdo a žiaľ, ako som povedal, platia za to vlastnými životmi a vlastnou krvou. A pre nás je to úplne kľúčové. Preto nesmieme poľaviť v pomoci Ukrajine. Je to v našom vlastnom záujme. Áno, je to preto, že prajeme týmto našim priateľom a partnerom a susedom, aby oni mohli žiť dôstojný život v miery, ale aj preto, že pre nás je kľúčové, aby všetci naši susedia boli stabilní a prosperujúci. A dnes tá situácia tu nie je. Preto sa tak intenzívne vkladám aj ja ako predseda vlády do obnovy Ukrajiny. Preto sa tak veľmi vkladám do toho, aby mali európsku perspektívu. Ich európska perspektíva je úplne kľúčová pre celý región a pre stabilitu v tomto regióne a pre rozvoj Slovenska. Zopakujem to.
ich európska perspektíva je kľúčová pre Slovensko. A toto, prosím, si musíme naozaj všetci uvedomiť, pretože toto je pravda. A kdokoľvek hovorí niečo iné, tak iba zavádza a klame. Druhá vec, druhá oblasť, ktorá bola dôležitá pre Slovensko, boli rokovania s predstaviteľmi veľkých IT gigantov, ktorí samozrejme tiež prichádzajú na Svetové ekonomické fórum. A som rád, že som mohol práve týmto vrcholovým predstaviteľom týchto spoločností, ako je Google, ako je Microsoft alebo YouTube, vysvetliť, čomu čelíme na Slovensku. Jednak som im vysvetloval, ako čelíme veľkým útokom dezinformácií a aký vplyv na občanov Slovenskej republiky to má, kde som ich požiadal o priamu aktívnu pomoc, ale zároveň som im aj povedal, že chceme, aby Slovensko zo Slovenska urobiť krajinu, kde o mnoho viacej ľudí dostane príležitosť rozvíjať inovácie a budovať svetové úspešné firmy, ako sme toho boli svedkami za posledných 10-20 rokov, avšak iba pri pár spoločnostiach. Chceme, aby takýchto spoločností na Slovensku vznikalo o mnoho viac a preto upravujeme celý ekosystém pre inovácie, pre startupy. Taktiež som ich informoval o tom, že sme v rámci plánu obnovy vyčlenili 600 miliónov eur na podporu takýchto inovácií a startupov, ale zároveň aj tú zmenu práve toho ekosystému, ktorý tu nastavujeme. Pozval som ich do aktívnej účasti a spolupráce, aby práve Slovensko mohlo byť takouto kolískou budúcich velikánov, budúcich veľkých firiem, ktoré môžu na svetovom trhu zasvietiť, tak ako som povedal, ako už máme príklady zo slovenskej praxe, ale iba ojedinele. Takže som rád, že toto pozvanie prijali a vlastne budeme intenzívne teraz rokovať ešte v lepšom nastavení toho ekosystému, pretože majú skúsenosť z mnohých krajín a vedia nám veľmi dobre poradiť, čomu sa vyhnúť a z čoho sa poučiť. Takže toto boli také dve oblasti rokovaní, ktoré som absolvoval v Davose. Nech sa páči. Ďakujem, poprosím maximálne tri otázky, páči sa. Stráčeková televízia, pán premiér, ja by som nadviazala možno na ten Davos, pretože tam odznelo jedno vyjadrenie, na ktorom ste povedali, že ak Rusko porazí Ukrajinu, ďalšie na rade je Slovensko. Vy máte nejaké bezpečnostné informácie, o ktorých by sme mali vedieť? Nie, pozrite sa, tento naratív je tu v priestore, už dá sa povedať, od vypuknutia vojny na Ukrajine. A nezaznieva len z mojich úst, zaznieva z úst aj ukrajinského premiéra, zaznieva z úst premiérov baltických krajín. Treba si uvedomiť, že tá hrozba je naozaj. Vždy tá hrozba tu bola, ale posledné 3 mesiace jasne ukázali, že tá hrozba je o mnoho väčšia. Takže toto bol jasný odkaz, ktorému všetci v Európe, ale vôbec v demokratickom svete rozumejú. A tým pádom som nepovedal nič nové, len som zdôraznil, že táto hrozba tu je a chcel som tým práve zdôrazniť aj ten fakt, aby sme vôbec nepodceňovali pomoc Ukrajine. Už to trvá 90 dní. Ukrajinci naďalej veľmi odvážne bojujú, ale ak chceme, aby zvíťazili, a my nielen, že chceme, my potrebujeme, aby oni zvíťazili. Nielen my ako Slovensko. My ako Slovensko to potrebujeme veľmi. Stredná Európa to potrebuje veľmi. Ale celý demokratický svet to potrebuje taktiež. Takže preto tá moja výzva bola, aby sme v žiadnom prípade nepolavili, práve naopak, aby sme pridali jednak v tom, aby mohli zvíťaziť, aby si mohli udržať svoje územie, aké im patrí, a zároveň, aby si tam zachovali demokraciu. Na to, aby sa toto všetko udialo, je úplne nevyhnutné, aby sme im pomohli s následnou rekonštrukciou. O tom prebiehajú intenzívne diskusie. O tom som včera večer komunikoval aj s ukrajinským premiérom Denisom Šmihalom, pretože Slovensko, ako dobre viete, predstavilo plán vo Versailles. Tento plán sa postupne dostal do jednotlivých záverov a dnes Európska komisia s touto myšlienkou veľmi intenzívne pracuje. V konečnom dôsledku Ukrajinci pripravujú tento plán aj vďaka našim vstupom a za pomoci ďalších organizácií a krajín. A je úplne kľúčové, aby sme to zvládli čo najrychlejšie. Takže to bola veta, ktorú som povedal na to, aby som zdôraznil tento fakt. Pán premiér, ja to vôbec nespochybnem. Nič z toho, čo ste povedali, len vyslovene odznelo, že ak Rusko porazí Ukrajinu, ďalšie na rade je Slovensko. A to znie ako konkrétna informácia, možno, ktorá by mala byť aj nejakým spôsobom aspoň potvrdenia. Myslím, že som vysvetlil tie odpovede. Tereková Markiza, pán premiér, kým ste boli v Davose, v parlamente vznikla, ako to pán Matovič nazval, prorodinná koalícia. Vy ste jej premiérom, ako to vnímate? No ja som premiérom koalície štyroch strán, ktorá pozostáva z hnutia obyčajní ľudia a nezávislé osobnosti.
Sme rodina, Sloboda, Solidarita a Strana za ľudí. Tak ale teraz sa vám v parlamente do toho vpliesnila LSNS a Kufovci, bez ktorých by sa nepodarilo celkom schváliť to, čo sa teda bez SAS schváliť podarilo. No nemám takú informáciu, pokiaľ teda som pozeral na počet, tak by sme to schválili aj samo ako koalícia. Áno, vo finále tam bolo nižšie kvórum, ale viete veľmi dobre, že zaradenie samotného bodu do programu by neprešlo bez tejto pomoci, tak sa netvárme, že tam nebola táto spolupráca. Ja som sa myslím, že k tomu už dostatočne vyjadril. Dobrý deň, Petrová Markíza. Už niekoľko dní či týždňov sa rieši, čo spraviť s tými peniazmi, ktoré by sa mohli vybrať z tej novej dane za ropu. Je tu niekoľko návrhov naozaj, či je to nižšie dane na benzín a naftu, alebo je to pomoc učiteľom, zdravotným sestrám. Spomína sa nižšia DPH na plyn, aj na potraviny. Nevedia sa tí koaliční partneri dohodnúť, opäť to odsunuli. Váš postoj, vás poprosím naozaj veľmi konkrétne v tomto je aký? No, pozrite sa, myslím si, že je chyba, že sme to posunuli o ďalší mesiac, pretože naozaj prišli sme od tých 30 miliónov, ako hovoril minister financií, predpokladám, že toto číslo je správne. Takže určite je veľmi dôležité, aby sme sa dohodli na tom, že jednak túto daň schválime a aby sme sa najlepšie aj dohodli na tom, na čo ju použijeme. Ale o mnoho dôležitejšie, aby sme sa dohodli, aby sme ju schválili. Samozrejme, strana SAS podmieňuje toto schválenie práve tým, že sa dohodneme aj na čo ju použijeme. Ja samozrejme presadzujem ten názor, ako som hovoril, že je kľúčové, aby sme išli v súlade s programom vyhlásením vlády. To znamená, že znižujeme dane na strane práce, alebo teda daňovo-odvodové zaťaženie, ak teda mám byť úplne presný, a zvyšujeme dane alebo daňové zaťaženie na strane spotreby, majetku a negatívnych externalít. Táto daň spadá práve do tej druhej časti. Ak ju máme vymeniť za nejakú inú daň, ak to bude jediný kompromis, na ktorom sa vieme dohodnúť, budem to akceptovať, lebo je to lepšie, ako to nemať. Ale samozrejme, myslím si, že by sme to mali viacej tlačiť práve do toho, čo je v súlade s programom vyhlásením vlády. To znamená, že si viete si predstaviť, že by ste ustúpili Richardovi Sulíkovi? Alebo ako to mám chápať? No to som povedal, áno, ja som povedal, že je lepšie sa dohodnúť na tom, aby tá daň bola schválená, aj napríklad v takom návrhu, ako hovorí Richard Sulík, lebo nedohoda je najhoršie. To je porážka pre Slovensko. Lebo o tie peniaze prídeme. Čiže dohoda je určite viac a nemalo by sa to posúvať už o ďalšie mesiace. Čiže na najbližšej schôdzi sa musíme dohodnúť, mali by sme sa dohodnúť do konca júna, aby sme vedeli potom od 1. júla uplatniť. Ak by schôdza trvala aj do júla, musíme sa dohodnúť do konca júna, čiže tie rokovania najbližšie týždňa musíme využiť na to, aby sme dohodu našli. Ale myslím si, že toto je návrh, ktorý navrhuje Richard Sulík, je ako keby na kraji. Ja by som to radšej ťahal do toho, aby to nebola len výmena za nejakú inú daň. A hlavne, aby sme vedeli na to naozaj tú daň, ten výber, ktorý nevieme dnes úplne presne kvantifikovať, lebo závisí od vývoja ceny, aby sme podľa toho prispôsobili aj to použitie, aby to bolo jednak jednej. Máme za sebou naozaj veľmi turbulentné dni, najmä v parlamente. Opozícia hovorí, že ste sa vyparili do zahraničia. Ďakujem veľmi pekne. Ako vnímate tú situáciu z vášho pohľadu?